Marcel. Po dlhých hodinách príprav stojíme pri ohni. Máme to ako tak za sebou. Máme ako tak za sebou prípravu na tábor Guľa života. Čo znamená ten pojem Guľa života pre teba? Alebo ako by si to objasnil tým, ktorí rozmýšľajú, či sa prihlásia na tábor, či neprihlásia? Tak Guľa v prvom rade pre mňa znamená ten najefektívnejší tvar, ktorý sa dá dosiahnuť z viacerých hľadísk v priestore, masa v priestore, je to najlepší spôsob, ako uchovať energiu niekde a súčasne to symbolizuje celistvosť, symbolizuje to niečo, čo je úplné a kompletné a to je pre mňa taký ideál, ako by mal život na Zemi pod taktovkou ľudstva, keď sa na to tak pozrieme, keď sa považujeme za najvyšších živočíchov na Zemi vyzerať. Že by mal byť celistvý a zároveň veľmi šetrný a efektívny voči Zemi. Konec koncov naša Zem je guľa. A tiež je to guľa života. Čiže chceš teda povedať, že tento tábor by mal v sebe niesť nejakú myšlienku, ktorá by tých účastníkov mohla posunúť niekam ďalej v živote, alebo niekam inám možno? Skôr im ukázať tú cestu, že sa dá žiť aj tak, ako som povedal, nejak celistvo a šetrne a efektívne a nie len tak, že tak ako sa to deje viac menej teraz, že len drancujeme a bezohľadne a je nám viac menej úplne jedno, ako sa dostaneme, ako si uspokojíme naše potreby a neberieme ohľad na to, že čo sa stane s prírodou alebo s inými ľuďmi, ktorí na to použijú. Čiže v čom konkrétne sa možno ten tábor bude líšiť od iných táborov? Tábory bývajú tematické, že tam je nejaká téma. Aj toto by sa dalo povedať, že tento tábor je tematický, lebo sa tu zaoberáme nejakým udržateľným rozvojom ľudstva, ale pojem udržateľný rozvoj zasahuje do úplne všetkých oblastí. To znamená, je tu nejaká téma udržateľného rozvoja, ale zároveň sa snažíme pokryť celú škálu alebo celé spektrum ľudskej činnosti a účastníkom možno nejakým spôsobom ich priviesť k tomu, aby rozmýšľali nad tým, že ako fungujú ako jedinci, ako čo konzumujú, čím si uspokojujú svoje potreby. A samozrejme, treba to tým účastníkom vysvetliť spôsobom, ktorý bude pre nich zrozumiteľný. Nie takto zložito, ako to teraz možno hovorím ja, ale na zážitkoch a nejakých skúsenostiach nejakej činnosti, ktorej porozumejú a zároveň na nej pochopia nejakú dôležitú vec. Tak, pretože tábor ešte stále teda zháňa účastníkov, zháňa nejaké dievčatá. Ako by si ich teda pozval na tábor? Čo ozaj tu konkrétne zažijú, čím si ozaj povedia, že bolo dobré, že išli na tento tábor? Tak, hľadáme dievčatá, pretože snažíme sa nájsť nejakú rovnováhu a momentálne máme príliš veľa chlapcov. A čo je v tomto tábore, tento tábor nie je len o tom, že idem stráviť niekde nejaký čas, ale snažíme sa, aby tí účastníci, keď ten tábor skončí, mali dobrý pocit z toho, že možno aj niečo dobre urobili, pretože ich tu čaká veľa zaujímavých činností, ktoré nie sú len sami pre seba, ale niečo pomôžu aj okoliu, v ktorom sa nachádzame, pomôžu aj sami sebe, pomôžu im spoznať sa, pomôžu nájsť v sebe nejaké nový skrytý talent možno, ktorý majú. No a samozrejme veľký dôraz kladieme aj na vzťahy a spolužitie. To znamená, že je tu pripravených veľa aktivít, ktoré smerujú k tomu, aby sa naučili možno dobre komunikovať, aby sa naučili hľadať samých seba, riešiť možno konflikt, ktorý majú sami v sebe, ak majú nejaký. A určite tu bude aj kopec zábavy, pretože my, ľudia, ktorí to organizujú, sú všetko ľudia, ktorí teda majú veľký zmysel pre humor.
tak teda tiež to spolu organizujem a už poznám niektoré z tých aktivít, na rozdiel od účastníkov, pre ktorých to bude prekvapenie. A vedel by si ty tie aktivity charakterizovať ako dobrodružné alebo ako niečo, čo inde nebudú mať možno príležitosť zažiť, ako niečo ozaj zaujímavé? V každom prípade tu budú aktivity, ktoré nezažijú len tak. Je tu veľa zaujímavých ľudí, ktorí majú nejaké skúsenosti, nejakí ľudia sem prídu aj ako hostia a nebude to... Rozhodne je tu veľa dobrodružstva, je tu veľa tajomná a tajomstva, je tu celý až do poslednej chvíle, do posledného dňa bude čo objavovať a na čo sa tešiť. A rozhodne v žiadnom momente sa nestane, že sa tu niekto nudí. Tak teraz hlavné, tak vlastne všetkých pozývame na tábor a ďakujem ti za rozhovor. Čo, dáme to ešte raz? Nie, bolo to výborné. Počuli sme všetko, čo sme chceli počuť.